McGill College. Welcome to McGill College. Vítajte na McGill College. Volám sa Jan Vasek a som riaditeľom na našej škole. A škola sa nachádza na Sussex Street, priamo v centre v Sydney. Je to asi 5-10 minút od hlavnej stanice z centrále alebo 5 minút od Town Hall stanice, čo je radnica v Sydney. Takisto sme asi 5 minút vzdialení od Darling Harbour. Toľko asi k lokácii v škole. Vyučujeme kurzy business managementu v úrovni diplomovej a vyššieho diplomového kurzu. Takisto vyučujeme kurzy počítačové na multimedie. Tieto kurzy majú buď dĺžku od 6 mesiacov do 12 mesiacov a takisto multimedie sú ročné, čo tým pádom sú 12-mesačné kurzy. Naša škola je jedna z menších škôl, čo je výhoda v tom, že máme taký lepší prístup k študentov. Ja ako pochádzajúci zo Slovenska viem lepšie komunikovať s našimi ľuďmi, čo pochádzajú zo Slovenska, prípadne z Českej republiky. Takže máme takú lepšiu podporu k tým študentom, hlavne keď prídu bez nejakej lepšej úrovne angličtiny. Študenti majú prístup zdarma na internet, na kopírku, na tlačenie a prakticky škola je otvorená od 8:30 rána do 8:00 večera, pondelok až piatok. Výhoda je tiež v tom, že kurzy, ktoré sú na diplomové managementu, majú dĺžku iba polročného, taký intenzívnejší kurz, alebo keď idú študenti ďalej na ten vyšší diplomový kurz, dĺžka je 12 mesiacov. V porovnaní s inými školami máme počítače, ktoré sú vybudované s najnovšími programami na multimedie a tieto kurzy sú prakticky veľmi praktické, ktoré dokážu študentom ich pripraviť na budúce ich povolanie. Študenti pochádzajú z celého sveta, takže prakticky naša škola je taká medzinárodná škola. Takže pre študentov, ktorí chcú poznať aj iné kultúry, prípadne iné jazyky, je dobrá príležitosť byť priateľský a mať prakticky poznatky, respektíve kontakty so študentami z ďalších krajín. To by bolo asi tak k našej škole všetko a tešíme sa na váš príchod do Sydney na McGill College Austrálie. Ďakujem.